Vážená pani riaditeľka, milé mamičky a milí hostia, v každému sviatku neodmysliteľne patrí kytica. Aj vaše deti dnes pre vás robili kyticu z piesní, básni, tancov a scénov. Nech je vyjadrením vďaky za vašu lásku, starostlivosť a obetavosť. Týmto by sme sa vám chceli poďakovať za to, že všetko, čo pre nás robíte, a ak sa vo vašich očiach objavia slzy, nech sú to len slzy šťastia. Pain to you,
je, čo za kvetinka, čo si ešte sladko spinka. Vstávaj hore, už je deň. Ja som taká kvetinka, čo si v noci pospinka. Zobudím sa tedy len, keď nastane bielý deň. Čože sa vás mám poznala, ja sa volám Púpava. Poznáte ma od dlani, nesiem teplo na dlani, potom ma jemné chvietky, vystrčili hlavky všetky. A radom veselo, predstavili sa smelo, aby ste k tomu. Tingi, lingi, tingi, lingi, vyzvánajú konvalinky. Tingi, lingi, tingi, bom, vyzvánajú zahájok. Chodím pekne po priekope, vyháňam sneh na zem kope. A v jej hrudkách lúčim tkám malé žlté slniečka. Púpava má šťapku sladkú, chocholatú a koník. Zlatú šťapku v imenici, za strieborný lampášik. Ty spod krát, čo upieraš očká sivé, ty má, ty si kto? Ja som fialôčka. Fialôčka, kvietok malý, kde že ťa to len schovali? Tu som, á, spod klíkom, rozprávam sa s vetríkom. My sa máme veľmi radi, on mi stále hlavku vadí. Ja mu všakto môjme dám, prinešte ju rovno k vám. Vítaj, že slnko, vítaj, pekný pozdrav odo mňa chytaj. Kto sa to zvonivým hlasom ozýva a pozdrav mi dáva? Zvoním za lana denový, ja som zvonček fialový. Len čo stanem, už si zvoním, svojim hlaskom všetkých budím. Aby vstali, nespinkali, jasné slnko privítali. A ty si kto? Volám sa Narcis, kvitnem na jar, voňam vlastne. Moje žlté kvety nosia mamám deti, veď sú krásne. To má kvety červené, lísty štíhle zelené? Ja som vám veľký pán, červený som tulipán. Moja hlavka kali veľký, kto vy meste pani žeti. Ja som vám veľký pán, červený som tulipán. A ty čo tak pekne voniaš? Ty si kto? Volajú ma Klinček. Pekné farby mávam, pekne rozvoniavam. Šťastný som, keď z malej dlane dáma dieťa svojej mame. A ty čo tu stojíš pri chodníčku, ty si kto? Taký tak, všelijak, ja sa volám vlčíma. Mňa hneď vidieť, som si istý, pôjdu také traktoristi, berú tak, vlčí mak, dá si každý zašírať. Kde dnes majú sviatok mamičky, kde zoberieme pre ne kytičky, keď chceme blahoželať. Cinky, linky, cinky, bom! Postoji Zarka, počuje, tu blízko i tam diali, ako by drobné zvončeky sa ozývali. Slnečko práve za strom rád, ako fúkuje severák. To sa ti azda marí, alebo sú to čary? Na čary neviem isto ište, keď odreneme suché lístky, nájdeme čosi. Už to mám, podri Zarka, podri tam.
To je krása, pestrofarebné kvietky sa tu ukryli, pred vetrom hlavku sklonili. Je čas, aby sme ich zobudili. Vetinky, kvietočky, nespíte chvíličku, chceme z vás urobiť mamičkám kytičku. My, Mário a Zárka, dnes má sviatok mamka. Kde si? Hej, nože zasvieť, nože hrej. My sme malé jarné kvety, nám ich zdravia všetky deti. Svoje máme práve dnes, nuž nech zvoní celý les. Povieme vám, ako vieme, že vás veľmi Mám ťa lepriada.
veď mama je pre každého ten najväčší dar. Pomôže iba vtedy, keď si s tým nepočítal. Preto ti hovorím ešte znovu zas, že tú najlepšiu mamičku na svete ty máš. Ďakujem vám za krásne a sladké momenty a ďakujem za úprimnú lásku, čo mi dávaš. Ja viem, že sa na mňa niekedy aj hneváš, no ty vieš, že pre mňa veľmi veľa znamenáš. Aj keď sa hneváš, dlho ti to nevydrží. Ten čas, čo sa na mňa hneváš, hneď na nás vyprší. Ďakujem mami za všetko, čo pre mňa robíš. My si totiž pamätáme, ako sme boli malí, do školkárskeho okienka spoločnosť sme ti chýbali. Tešili sme sa z maličkosti, boli sme štrtační. Dokonca aj za sladkosti a každý deň pre nás bol zázračný. Mami, za lásku sa mi dávať. Už, však teraz všetci sme už plní. Sme neporiadní, iba niekedy až lepiví. Za toto všetko na mamička prepáč. Pretože vďaka nám veľa vecí zmeškáš. Ďakujeme všetkým mamám, že ste tu na milé a dobré srdiečko. Ako si už počula určite veľa krát, mám to veľmi a veľmi rád. Kyticu ti daruje veľkú ako svet, pretože lepšie mamky na svete nikde inde nie. Srdce na nej. Ticho šiel mi šepoce s mamou, dobre.
Aké se to máš, mamička moja, ja sa nerujem a ty nikdy neboja. Keď maninu pohľadíš, cítim celý deň, že si moja a ja za svoj tvoj len.
našu pomoc. No počul som, že by sa vám zišli jahody. Prečo si nešiel do Kauflandu? Nevšimajte si ho. Tak dobre. Zatvoňte oči, aj mám jahody včera. Moju kuspo, zústota, objem, tu máte jahody. Ďakujem, mám. Nikto mi ho nenahradí, jej oči a moje oči.
pravia, my sa máme radi. Len jedno si miela mama, ja žiadne prvnenia. Nech sa tvoje hviezdy ročia, nikdy na slze neprenia.
viem, že rozdielným pocitom viny mi bude slivom. Mama je tá, pri ktorej sme šplatí. Mama je svetelko v temnote. Mami sa nemusíš dať. Mama ťa nájde v prázdnote. Mama ti pomôže, keď bude treba. Mama ti podá ruku, keď spadneš. Mama tu je len pre teba, a nie len dnes. Základnej školy Tatra v Smilovnici zaželala k vášmu milému sviatku všetko najlepšie. Veľa zdravia, veľa šťastia, veľa lásky a hlavne veľa radosti z vašich detí. Aby ste mali takéto dni, aký sme mali dnes po celý rok a ešte veľa, veľa rokov. Aby ste si svoje deti užívali a deti, aby ste vás vážili a vašu lásku im vrátili. Dovolte mi, aby som poďakovala všetkým svojim kolegyňam a kolegom, ktorí sa podieľali na tvorbe dnešného programu. Dúfam, že sa vám program páčil, že si odnesiete pekné zážitky a milú spomienku na dnešný deň. Ďakujem veľmi pekne a želám ešte pekné pokoje.